Už od roku 2009 sa na Kamennom mlyne pri Plaveckom štvrtku koná detský folklórny festival Mravenec. Inak tomu nebolo ani tento 1. septembrový týždeň a na amfiteátri obkolesenom borovicovými lesmi sa opäť po roku rozozneli ľudové tóny. Predchádzajúce ročníky sprevádzalo príjemné pekné počasie, no na tomto 5. jubilejnom nie a nie si dať povedať. Účinkujúci to brali s humorom. Počasie vynikajúce, padá nám šťastie. Nálada je tu vždy dobrá. Tak organizovať tento festival to nebola moja myšlienka, ale myšlienka občianskeho združenia Štvrčan v spolupráci už dneska s obcou, Plavecký štvrtok, takže za tým je OZ Štvrčan a v podstate nás oni oslovili, či by sme im pomohli vlastne pripraviť program, osloviť súbory, takže v podstate takto som sa dostala do organizačného výboru. Usporiadali sme krásne 4 ročníky tohto detského folklórneho festivalu, ktoré boli veľmi úspešné. Za 5 ročníkov vystúpilo takmer 50 súborov, nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech, Rakúska, Maďarska, Bosny a Hercegoviny. Predstavilo sa v nich asi 1500 účinkujúcich. Z vystúpení sa tešilo takmer 2500 divákov. Dnes uvidíte 10 súborov, samozrejme domáce súbory z Plaveckého štvrtku, Štvrčan, Štvrčanek, potom to budú súbory z okolia, Macejko z Malaciek, potom Lábian. My sme začali len v júli. Deti sme si pozháňali, prázdniny boli, takže to bolo trošku ťažké, ale vidíte, ten výsledok stal za to. Ďalej sú to súbory bratislavské, či už z okolia, Gerulata. Že by sme sa charakterizovali ešte, tance, ktoré máme, sú z rôznych regiónov Slovenska, od východu až po západ, ako Mijavu tiež, Šarišské polky a podobne. A najmenšie detičky, ktoré tu práve vystupujú, tak sa väčšinou hrajú na nejaké detské hry, ako čižíček, žabky a podobne. Grbarčieta nám odmietli kvôli počasiu, jediné. Potom sú to ešte hostia z Čech, Kostičanek. Budeme slaviť 10. výročí, zabývame sa folklórem ze Slovácka na Podluží. Ďalej to je ešte vzácny host zo Sarajeva, súbor Gajret. Džemo Hurič pozdravil divákov našej televízie, bol rád, že môže vidieť našu tradičnú kultúru, poďakoval organizátorom a tešil sa na stretnutie v Sarajeve, aby sa ešte viac upevnilo obojstranné priateľstvo. Slnečnica z Piešťa, naši priatelia. Tvoria ju žiaci základných a stredných škôl. Počas 28 rokov v podstate precestovala celú Európu, s tým, že sme navštívili aj Bolíviu, Čínu, Kanárske ostrovy, Cyprus. Repertoár je založený na v podstate tancoch celého Slovenska. A naši konkári, no. Že konečne sa začína zase dostávať do popredia. Krása, umelecké vystúpenie detí a všetko to, čo oni vytvoria. Tento raz to počasie trochu zradilo, ale tí skalní vydržia. Milujeme folklor, tešíme sa z toho. Teraz ten súbor, povedzme, zo Sarajeva. To je čosi tak úžasné, ten ich pohyb. A to je čosi, čo nám donáša niečo nové. A potešíme sa vždy a budeme sem chodiť aj napriek tomu, keď budú aj hromy, blesky. Z Kamenného mlína pro Západoslovenskú televíziu Milan Janovec a Michaela Adamovičová.